Klasický tutoriál, výrazné dymové líčenie a k tomu dokonalá pleťovka, to je všetko, na čo mám dneska chuť. Mám chuť sa proste v kľude nalíčiť, hlavne teda po tom poslednom videu. A môžeme si potom na záver pre zaujímavosť povedať, že koľko mi to dneska trvalo. Hlavnou hviezdou dnešného videa bude tento monotieník od značky Catrice. Mňa naozaj veľmi zaujal ten odtieň. Je to nádherná, fialová, trblietavá farba. Chcela by som, aby to bolo naozaj také dymové a tmavé a myslím si, že potom tam tento tieník práve krásne vynikne. No a môžeme sa do toho rovno pustiť, ja už som celá natešená. Začínam samozrejme primerom, aby nám make-up krásne na pleti vydržal a beriem si teda tento od značky Revolution. Je to Pore Vanish Primer. To ja potrebujem, pretože chcem, aby moje pory zmizli. To by som si naozaj želala. Tento primer som nedávno objavila v mojej make-upovej skrinke, pretože ja sa snažím používať viac menej stále rovnaké veci, aby som ich aj spotrebovala, takže mám na stole taký organizer, v ktorom mám make-up, ktorý pravidelne používam a v skrinke mám potom ostatné veci. A do tej skrinky až tak často nechodím. No ale minule som tam niečo hľadala a našla som aj tento primer, čomu som sa veľmi potešila, pretože som úplne zabudla, že ho mám, on je takmer plný. Nie je to akože až tak dávno, čo som si ho kúpila, takže naozaj som sa potešila a niekedy netreba ísť ani do DM-ky, ani do žiadnej inej drogerie alebo parfumérie, stačí otvoriť skrinku doma. Make-up si beriem tento môj veľmi obľúbený od Profusion Feel Good Skin. Toto je perfektný make-up, mne veľmi vyhovuje a veľmi rada ho používam. Dúfam, že z neho ešte niečo dostanem. Ešte tam niečo mám. Má také stredné krytie, by som povedala. Ja mám rada na make-up po vyššej kryte, ale nevadí mi, keď mi to nezakrie úplne všetky nedokonalosti, lebo tie si aj tak radšej zakrývam korektorom ako make-upom. Ale čo od make-upu chcem je, aby tá pleť bola úplne zjednotená, zmatnená, pretože ja sa nerada lesknem, to vieme. Ja som proste ten typ ženy, čo má rada, keď vidno, že má make-up na pleti. Som takáto žena. Ja nemám veľmi rada také make-upy, ktoré akože nemajú byť vidno, alebo majú byť ako druhá koža. Nie, ja chcem ten make-up, nech mi ho tam vidno. Poriadne. Samozrejme, poriadne, ale pekne. Ale zase nerada ten make-up cítim na tej pleti, takže nájsť taký make-up, ktorý je aj krycí, ale aj ho necítiť na pleti, to je umenie a myslím si, že tento to celkom spĺňa. Ako som hovorila, tak nezakrie mi úplne všetky nedokonalosti, ale myslím si, že väčšinu áno a vyzerá to úplne super. Idem si naniesť korektor. Potrebujem si kúpiť nejaký nový korektor, pretože väčšina korektorov, ktoré tu mám, sú staré, takže ich môžem vyhodiť po tomto videu, sa do toho asi pustím. A našla som teda tento od Makeup Revolution. Neviem, či mi nebude svetlý. Je to teda tento ich klasický korektor Conceal and Define, mám ho v odtieni C2 a možno mi bude trošku svetla, a možno ani nie, však ja som svetla. Ja už som zase mala v hlave ďalší krok, že sa idem zapudrovať, ale nejdem sa zapudrovať, idem si naniesť túto konturovaciu tyčinku. Ja neviem, ako je možné, že ja furt na to zabúdam. Koľkokrát sa mi stalo, že som sa už aj zapudrovala a potom som si uvedomila, že som si ešte chcela naniesť teda krémové kontúry. Neviem. Chcela by som, aby dnešné líčenie očí bolo naozaj dramatické, nejaké výrazné smoky eyes. Ja už si nepamätám, že kedy som také výrazné líčenie robila. Už viem. Dechtáre. Leto 1985. Pred zapudrovaním si ešte vezmem takto húbku a opravím všetky nejaké línie, kde sa mi korektor zlial, aby som si to nezapudrovala také zliate. Vezmem si tento púder od Revolution, tento púder je perfektný, takto si ho pozatláčam takýmto malým štecom pod oči. Keby si to zatláčam húbkou, tak by som dosiahla viac takej aj krycej schopnosti a viac by ma ten púder tak vyhladil. Ale nemám ju tu po ruke, prichystala som si štetec, takže si zafixujem štetcom, ale to vôbec nevadí. On tiež poslúži, akurát, že s tou húbkou by to vyzeralo ešte viac také vyhladené. Tak toto mám rada, krásne matné, ja som proste není na ten glow. Trošku sa ešte prebehnem touto konturovacou paletkou od Profusion. Vezmem si tento svetlejší tieňik na konturovanie, na takýto skosený malý štetec. A v podstate si aj tak zafixujem ešte tie krémové kontúry a zvýrazním ich. Takže keď si robím výrazné oči, tak potrebujem, aby tá pleťovka bola tiež taká výrazná, aby sa hodila k tým očiam. Rada si dávam toho bronzeru alebo konturovacieho púdru viac semka na spánky, pretože potom, keď si robím nejaké líčenie, tak sa mi to pekne s tým spojí. Najviac, čo neznášam a čo sa mi absolútne nepáči, je proste, keď vidno túto až také biele od toho make-upu alebo korektoru, ak si ťahajú niektorý ten korektor až sem, potom si nalíčia oči a ten bronzer tam nie je proste, tak
tak to vyzerá podľa mňa strašne nepekne a komicky až. Takže ja si rada dávam bronzer aj sem, aby sa mi to v podstate tak prepojilo s tými očnými tieňami. Na líčka si dneska nanesiem túto licenku od značky Berry M. Je v takomto nádhernom odtieni. A idem s týmto malým štetcom. Ale neviem, prečo sa mi zdá, že z nej nič nejde. Trošku som si ťa lepšie predstavovala. Ale má taký jemný odlesk, čo je pekné. To sa mi páči, tak aspoň trošku si dodám nejaký lesk do tej pleti. A takisto si ťahám aj tú lícenku takto hore na nos. Na obočie si beriem takúto precíznú ceruzku od značky Essence. Neberiem. Beriem, bože, už... No. Už som sa zlákla, že mi došla, lebo som kúsok zlomila. Dobre, uvidíme. Ale teda chcela som povedať, že táto ceruzka je celkom fajn. Akurát, že ja som si ju zobrala v odtieni, tuším nejakom Black Brown, hej, 05 Black Brown, pretože čo bol taký ten najtmavší hnedý, tak bol podľa mňa moc teplý a ja som chcela niečo studenšie, ale toto už je zase tmavé, takže sa naozaj snažím s tým tak jemne si to doplňať. To obočie si ja vždy vykreslujem tak, že si nakreslím túto spodnú líniu. V tejto prednej časti robím len takéto jemné, krátke ťahy a potom si to takto prečešiam tou kefkou, aby sa mi to tak viac rozotrelo. Takisto túto vzadu a túto vzadu sa snažím, aby to bolo také ostrejšie. Obočie mám doplnené a idem si ho zafixovať týmto superglue. Ja si teraz toto strašne idem. Mne to veľmi vyhovuje a naozaj ani to nerobí také tie škaredé guličky. Škaredé guličky. No viete, také tie ďobky. Ako robilo to priesvitné. Prichystala som si dnes túto paletku od značky Berry M. Chcem sa asi aj tak sústrediť najviac v tejto časti, kde sú také hnedé odtiene a čierne, pretože tu budem určite potrebovať. A hlavne teda tento tieník tam potom dáme. Inak tento tieník je z tej novej jarnej kolekcie. Majú tam ešte, tuším, dva odtiene. Jeden zelený, tento fialový a ešte jeden. Obidva boli krásne, ale keďže ja milujem fialovú, tak som si zobrala fialový. Vezmem si takýto plochší blendovací štetec. Tieto štetce... Tieto štetce mám z AliExpressu, boli takto v jednej sade, tieto 4. Myslím si, že takéto 4 štetce vám určite stačia na líčenie očí. Ešte by som možno prihodila nejaký plochý štetec na nanášanie nejakých trblietavých očných tieňov, ale toto je úplne všetko, čo potrebujete. Ja ich mám už strašne dlho, takže vôbec neviem, že či sa tam ešte dajú zohnať, alebo možno nejaká podobná sada, ako boli tieto. Ale tieto sú naozaj perfektné, pretože máte tam veľký blendovací štetec. Položím sa paletku. Máte tam veľký blendovací štetec, malý blendovací štetec, taký ten plochší blendovací štetec a potom takýto malý, niečo ako ceruzkový štetec, ale je trošku viac taký fluffy. S týmto sa dá úplne v pohode vykúzliť akékoľvek líčenie. Začínam takým bledohnedým odtieňom do zahybu, pretože chcem to nechať v podstate také neutrálne, ale tmavé. A chcem, aby jediná farba bola tá fialová na tom pohyblivom viečku. Ja si vždy líčim oči tým spôsobom, že si blendujem od najsvetlejšej farby po najtmavšiu. Ale viem, že veľa ľudí to robí aj tak, že si najprv dá tú tmavú a potom ju blendujú do tej svetlejšej a svetlejšej, ale ja to tak neviem. Pre mňa to není dobrý spôsob. Ja musím začínať vždy tou najsvetlejšou do prechodu a potom si to budujem a budujem. Niekedy sa stane taká vec, že potom ten najtmavší tieň nemusí tak chytiť na to viečko, ako by chytil, keby na ňom nič nie je. Aj to sa dá opraviť, síce je to pracnejšie, ale ja keď som to skúšala takým spôsobom, že som si naniesla rovno najprv čierne, tak som to nevedela rozmazať ani za nič. Meriem si teraz na tento menší blendovací štetec taký tmavohnedý odtieň. Ten si dávam takto do vonkajšieho kútika. Ten je naozaj perfektne tmavohnedý, veľmi pekný. Tie štetce medzi sebou striedám a teraz som si zobrala ten najväčší blendovací štetec, aby som si rozmazala prechody. Na ten úplne najmenší štetec si teraz vezmem čierny tieník. Vyzerá byť pekne pigmentovaný. Dobíja sa mi sem pes. Wow. Tak ten je parádny. Dávam ho naozaj opatrne, pretože vždy sa dá pridať, ale nikdy sa nedá ubrať. Beriem si teraz tento väčší iba so zvyškom tej hnedej. S týmto rozmazávam. Nabrala som si trošku toho tmavohnedého, aby sa mi to lepšie blendovalo. Inak práve teraz nahrávam 42 minút. A ešte ani nemám hotové líčenie očí. Takto si predstavujem kľudné líčenie. Tak myslím si, že ako taký základ mám, ešte sa sústredím tuto na tie okraje.
takto s čistým veľkým blendovacím štetcom. Tie sú najdôležitejšie, tie nechceme mať ostré v žiadnom prípade. Dobre, presúvame sa na tento tieník. Beriem si takýto plochý štetec. Skúsim najprv iba takto na sucho, že čo to spraví. Ale myslím si, že by som si mala dať nejaký podklad. Vezmem si tento glitter primer od NYXu. Myslím si, že ten mi pomôže. Poďme na to, som zvedavá. Ešte som tento tieň na očiach neskúšala. Bože. Wow. Milujem. Tuto to naťapkám tak dostratená do tej čiernej, nech sa to tam tak stráca. Inak dobre, že som si tam dala ten podklad, pretože myslím si, že som z toho dostala úplne najviac, čo som mohla. Trošku to poprášilo, takže sa opráším. Jaj, moja bubina. Ona sa snaží otvoriť si dvere, pretože keď sú nie úplne zavreté, iba privreté, tak to dokáže. Už si vie sama dvere otvárať. Ten prvý moment, keď to tam nanesiete, to je normálne, že... No. Idem teda do tých vnútorných kútikov a nanesiem si tento taký bledunko-fialový, veľmi pekný odtieň. Super, bože, ja milujem fialovú farbu. Napíšte mi dole do komentáru, že aká je vaša najobľúbenejšia farba. Sice čo sa týka oblečenia, tak ja si myslím, že normálne, že nemám nič fialové. Celkovo a hlavne inak takto v líčení. Milujem fialové. Ja som si sem inak doniesla aj tieto Multichrome Flakes od značky Essence. Ja som si to kúpila, keď to bolo nové, pretože ma to strašne zaujalo, lebo vyzerá to naozaj veľmi pekne. Pekne sa to leskne, ale neviem, či si to tam mám dať na to pohyblivé viečko ešte, alebo už by to bolo moc a nechám to takéto jednoduchšie. Horné viečka by sme teda mali, ale ešte samozrejme si musím dokončiť spodné. Takže si vezmem len tento malý štetec. Ten čierny tieň tam už moc nie je, pretože som si to obtrela. A beriem si najprv ten najsvetlejší hnedý a idem s ním takto po dĺžke celého toho spodného viečka. A snažím sa túto to tak prepojiť s tým horným. Ja mám celkom rada túto časť líčenia. Neviem si predstaviť to líčenie očí, že by bolo len na tých horných viečkach. Podľa mňa to proste treba dať aj na to spodné viečko, aby sa tie oči, alebo teda aby sa to krásne tak prepojilo. Na to spodné viečko už nebudem dávať ten čierny tieň, zase aby to nebolo moc, keďže ja si dávam aj špirálu ešte na spodné viečka. Môžeme sa myslím si, že presunú na tú špirálu. Ja si linku dávať nebudem, to viete, že ja som neni veľmi linková. Ja to nemusím a mne sa to páči takto, takže idem si na ne špirálu. Dneska si zoberiem túto od značky Max Factor, ale aj si natočím mihalnice, keďže stíham. Inak teraz natočím hodinu. Táto špirála by mala mihalnice nadvihnúť a dodať im objem. A ja si myslím, že to naozaj robí, je veľmi dobrá a mne teda opäť vyhovuje táto kefka. Myslím si, že k týmto očiam by sa hodili len také nejaké nude pery. Ja som si tu prichystala tento rúžik od Gabriely Salvete. Je to teda z tej kolekcie Petra Nude v odtieni Pillow Talk. Ten je taký trošku do rúžova a neviem, či sa to bude hodiť. Pretože som si doniesla hnedú ceruzku. Ona sa mi zlomila. Zobrala som si takúto ceruzku od značky Essence. Je v odtieni 05. To je ale aj taká studenšia hnedá. A do stredu pier si nanesiem teda tento rúžik. No myslím si, že to vyzerá super, tie pery. Presne takéto nejaké úplne nude som si ich predstavovala. Aj sa to k tomu hodí. Idem si teda nalepiť mihalnice, mám iba takéto tri štvrtky. Mám ich z AliExpressu a sú naozaj veľmi pekné. Mihalnice mám nalepené, myslím si, že ešte si nanesiem aj trošku špirály, keď mi zaschne lepidlo. Tie pery sa mi veľmi páčia, ale ja som nie vôbec zvyknutá na takéto matné pery. Naozaj som v poslednom čase viac zvyknutá na lesklé pery. A práve preto si dneska ten lesk nenanesiem. Veľmi, veľmi rozmýšľam nad týmito flakesami, že si to dám na to pohyblivé viečko, ale nechcem to pokaziť. Ale ja to chcem vyskúšať. Takže si vezmem tento plochý štetec a len takto z toho vrchnáčiku si trošku naberiem. Oh, wow. No na čo som čakala? Akože trošku som si sa mi zdá, že dala dole ten fialový tieň, lebo toto je také dosť mokré. Wow, ale vyzerá to pekne. Vidíte, povedala som trošku a teraz neviem prestať. Neviem na čo som čakala, ale toto mi tak chýbalo. Sa tak pohrať s tým make-upom, len tak sadnúť do keľu.
Tento tieňik stal iba 3,95, čo mi teda pripomína, že som rozmýšľala nad takým videom, že by som sa teda naličila iba čisto produktami, ktoré sú všetky pod 5 eur, pretože si myslím, že aj s takýmito produktami sa dá vytvoriť úplne normálne a krásne líčenie. Takže ak vás takéto video zaujíma, tak mi tu určite nezabudnite nechať váš odber, ak ho tu ešte stále nemáte. Teraz natáčam hodinu 20, toľko mi taký môj kľud trvá približne. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, že vás bavilo, no a áno, tak sa uvidíme. Dúfam aj na budúce pri ďalšom videu. Ahojte. Klasický tutoriál, výraz na pleťovku. A proste sa potrebujem, neproste. Chcem sa proste nalíčiť. Bez... Blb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 l